veľkého favorita. Marmarmi. Ale vypadla. Vypadla? Vypadla žena? Monika? Ja, neviem, ešte predtým, ale by som to nemal. Mám, môžem prezradiť? Že koho si mal favorita? Koho si mal favorita? Keď už nie je tak Luďka bola môj favorita. Aha. Luďka. No dobre, a prečo? Pretože za jej týždňového farmárčenia som sa dokonca vyzul na farme. Tam bolo tak krásny poriadok všade, že som sa iba pri nej vyzul a išiel som bosý do ich izby, lebo by som im to zašpinil ten krásny poriadok. Takže preto, že to bola najporiadnejšia gazdina na farme. Hey, a kto tam bol, robil taký najväčší tzv. Bordel? No, v tom boli makri všetci. Tak to, to im išlo všetkým. A však farma je také prostredie, že človek, ja neviem, tak podvedomá si chce tam urobiť nejaký. Čo ja viem. Ja by som robil bordel, ja som taký. Každá prísna, ja som bordel, totálne. Ja s tým bojujem celý život, takže samozrejme, že tiež, ale aj farma môže byť pekná, môže ti krásne. Aj ľuďom sa páčiť, nemusí to byť o hnoji a o... Ale ako nebojujem. Si povedal na začiatku, je to romantika, z toho sa veľmi tešíme. Ďakujeme Matejovi, ďakujeme tebe, Katka.